Je tu ďalší diel série Anglicky s Yetim. V dnešnej lekcii si budeme čítať príbeh s názvom Skutočne chcem psa. I really want a dog. Skutočne chcem psa. Naozaj chcem psa. Dad, we need to talk. I really want a dog. Otec, musíme sa porozprávať. Naozaj chcem psa. Junior, a dog is a lot of work. Junior, so psom je veľa práce. I can work. I'm very responsible. Viem pracovať, som veľmi zodpovedný. Really? Naozaj? Then first, you need to wash the car. Naozaj? Tak najskôr musíš umyť auto. Prečo Eddie hovorí juniorovi, aby umyl auto? Chce, aby junior dokázal, že je zodpovedný. Sure. Samozrejme. Clean the bathroom. Uprac kúpeľňu. Okay. Dobre. And clean the windows. A umy okna. A end. Oh no. Och nie. 3 hours later, Junior finishes cleaning their apartment. O 3 hodiny neskôr Junior dokončí upratovanie ich bytu. Neskôršie. Later. Dad, look at my work. Otec, pozni sa na moju prácu. Wow, this looks great. You are very responsible. Wow, to vyzerá skvele. Si naozaj veľmi zodpovedný. You can have... Môžeš mať psa. No, thank you. I don't want a dog now. Nie, ďakujem. Nechcem teraz psa. But Junior... I don't understand. Ale junior, ja nechápem. I'm tired. I don't want to be responsible. Som unavený, nechcem byť zodpovedný. Junior sa rozhodol, že je príliš unavený na to, aby sa staral o psa.